Takýto senzor som dostal, ahojte, na vyskúšanie. Ešte som o ňom nepočul, podobá sa trochu na Libre, čo sa týka aj funkciami, ako som čítal, Libre 2. A tak si ho idem teraz dať a uvidíme, že aký bude, takže dám viac info. Aplikátor, takže, no neviem, idem si prečítať návod a keď ho budem mať aplikovaný, tak ukážem. Senzor aplikovaný, vyzerá ako natiahnutý Libre, vôbec nebolo vpich, trošku som pozeral, že ako sa to má teda aplikovať, ale nebolo to nič zložité, mám stiahnutú aplikáciu v telefóne a tak som zvedavý, dúfam, že bude merať presne, že nebude kazový a neviem vôbec, že kedy budú dostupné a tak ďalej, ale dám aspoň info, aby teda ste mali predstavu, že aj takýto senzor je, takže vidíme sa. Čau.